To je zase taká napoveď nudná, jednoduchá pozícia. Možno by ju niektorí z vás dali veľmi rýchlo za remízu, aby si povedali, že o čo tu vlastne hrať. V skutočnosti má byť značnú prevahu. V čom spočíva prevaha, Marek? Obaja Marekovia môžu. Jeden stolec nevyzerá taký, že možno stále príde. No, akože prísť ho nepríde, lebo som vždy sa to tri, keď na to príde. Ale je fakt, že ten strelec asi sa bude dosť nudiť z výšku karty, pretože to je typický zlý strelec, ktorý vlastne nemá robotu, pretože nemá vlastne žiadnu nejaký útočný objekt, všetci tí bieli pešiaci mu ako by sa mu vyhli z cesty a zároveň je obmedzovaný vlastnými pešiakmi. Ono je v podstate jedno, či je ten strelec pred alebo za pešiakovej väzou, keď je obmedzovaný vlastne pešiakmi. V tomto okamihu je teda pred. Dobre, aké ďalšie výhoda toho bieleho? Pozície bieleho? Ja som na C5, presne tak. Dobre. Ktorá figurka ešte stojí lepšie bieleho než čierneho, keď si porovnáme? Král má veľmi peknú takú cestu, kam by mohol dojsť, že niekam dojde, niekde sa obetuje možno kvalita, ale proste možno neviem, A7, vezmem tohto proste tak, ten čier nemá taký úplne jasnú víziu. Dobre, no to, že ten biely strelec je lepšie ako ten čierny, ja sa zrejme. Dobre. Ten strelec najlepšie zaciteľný je na D5 na C4, že by tu držal to supera za F7 a má proste viac vzduchu, to je jasný viditeľné. Dobre. Takže výhodu máme. Super nemá nejakú moc brutálnu protihru, nevidno, čiže profilaxia nie je až taká dôležitá. Sa ešte k tomu, že porovnanie tých strelcov, lebo to nevnímaš taký rozdiel, že dobrý strelec. Ten král je samozrejme perfektný, ten bielý, ale ten bielý strelec má také isté problémy, ako ten čierny, čo tam urabili ako nevýhoda, že je za pešiaky, tie sú tie bielí pešiaci na bielých poliach, vieš, že pred to vysvetlenie. Akože ten král jasné, to že si vkladal, že tú cestičku po tom strelcovi, to je super. Hej, no jasné, takto. Jeden vlastne fakt v tom, že on je pohyblivejší, kebyže máš napríklad môj strelec na C4, napríklad, ktorý potrebuješ niekedy alebo tak. A druhý vlastne podľa mňa, že on má objekt útoku. To sa nezdá, ale objekt útoku je fakt to F7 zrejme, pretože toto nedokáže úplne dobre vyriešiť, ako keby, že buď ho tam toho pešiaka necháš na F7, tým pádom je napadnutelný na veky vekov. Alebo ho posunieš a tým pádom ten král má vždycky nejaký problém. Buď zostane na 8 a bude slabý král, alebo vylezie von a budú slabí tí dva pešiaci. Niekedy. Akože, čo sa týka dámskeho krídla, tak je to rovnaké, pretože ten pešiak nemá žiadne objekty. Čo týka kráľovského krídla, tak tam ako keby ten strelec môže aktívne útočiť. A keď tam priamo nefixovaný pešiak, tak tým, že tam je ten král a tí ďalší dva pešiaci, tak je to asi... Lebo máš tu zase čierny pešiaci, aj keď sú zase pohybliví oproti antimoci. Toto myslíš, ty dvaja? Ako, že objekt útoku, keď si má toho čierneho, ešte ten je čiernoplný strelec, ja viem, že tam je král veža, ale tak v budúcnosti aj tam je začal král. Ja viem, že ten král bude zlý asi, hej. No, akože myslím, že to bude pomerne jasné z priebehu party, že aký je ten rozdiel, že tam budeme sa naozaj podarí veľmi ako zorganizovať útok proti tomu čiernemu. Musím to spraviť pomerne presný ťah teraz. Dobre. Jak sa to prišiel? Nechcel som dať strelec C3. Nechcel sa zastavať C3. No samozrejme, akože keď či nezahrá strelec C3, tak mi zakryje tú slabinu dôležitú. Keď si nezahrá C4, tak vlastne pôjdem, kým zatvoria dvere a tým pádom tu bude fixovaný pešiak. Bielý teda chce zahrať král F3, E3, vytlačiť toho strelca, napadnúť tu, ale samozrejme ideálne, aby neprešiel strelec C3 s nepriamou ochranou toho pešiaka, že bude spravať veža C4. Aké ďalšie uplatnenie tej veže by sme mohli vidieť v tomto okamihu? Veža C4? No, keď to je rade. Áno, presne tak. Ten bielý ešte niekedy môže rozlišať nad tým, že tú vežu presunie niekam proti G7 násobne. Z toho sa veža C4. Král F8. Čo by sa stalo po veže D6? Teraz veža D6. S ideou. Veža A6. A potom sa C3. A my to pokrytá. Na spodku je map.
znamená spravím kráľ F3, veža A6, E3, C3, veža B, C5. Je, tak. Máš mlad? A keď ho vyriešiš, tak potom to aj ja niekde riešim. Ale môžeme skúsiť, no tak. Tak? To bolo vyriešenie. Tak kráľ F8 je potom logické, no. Dobre. Ale to som ja asi logického, to aj musím spraviť. Bude spraviť tak. A teraz vlastne, keby si chcel, tak môžeš aj tak robiť vežu D6. Je to trochu rozdiel logikou. Uvidíme to. Dobre, čiže Billy vlastne zahral tak, teraz vlastne E3, čiže ja musím asi vežať C8, pasívne. Zase akože to, že sme dokázali presne zabrániť tomu stavu C3, toho dôsledkom ešte super zase sa dostáva do pasivity. To znamená, to pomalu opatrnou hrou my pomalečky uťahujeme tie švovky okolo toho supera. Veža C8, teraz bude spraviť E3 a postavovať C3 spraviť veľmi dobrý ťah. Zase typicky, technicky veľmi zdravý správny ťah. Zase sa spýtajme, keby som rozmýšľal iba za seba, egoisticky, tak ten Billy čo chce spraviť? Niečo ako strelec D5, kráľ E4, volali sa dovnútra, alebo strelec D5, veža E4, kráľ E4, niečo v tom mysle. Lenže ten super má jedinú protihru, ktorú si tu naznačil, veža D6, veža A6. Dokážeme tejto protihre nejak nabrániť teraz? Ešte A4, presne tak. Bude spraví A4, zase dá si na čas, ale na veky vekov vyrieši túto protihru. Celá ide beberie A3 pasánovo, vezme na C3. A ten červený zase odsudím na absolútnu pasivitu vďaka tomu. Keby sa Billy ponáhol, tak sa mu niekedy môže stať, že ten super sa mu tu navalí, vezme mu na A2, bude mu okusovať na B3 a sa protihru. Takto to presne na A4 nič také nestane. Takže čo je správne kráľ E7, tu je strelec D5, už rozdielne s tými strelcem začína byť trošku poznať. Čo je správne veža C7, už neberáme pokrov tú hradu. A Billy veža H4. Veža už vlastne doslúžila na tom C slupci a presúva sa na kráľovské krídlo, kde je vlastne hlavný objekt útoku bieleho, pretože ten strelec tam veľmi dobre nemôže čierne sa vrácať. Toto je modulo povedané také štrichovanie. Bielý štrikuje, áno, ide FC4, SD5, tak na tých troch vodičkách, tak tými ilicami tam máha, kým si to poriadne postaví. Toto štrikovanie sa úplne volá manévrovanie. Mám osu manévrovania, tak hovorí Mincovič, proste tieto body sú osa manévrovania, to sú moje body a ja na nich neustále mením tie figurky a mením hrozby, aby som vykýval toho supera podobne ako tenista, ktorý dáva vždy doprava, doľava, keď je super tmavý, tak aj tu ja vlastne sa snažím vytvárať nové hrozby, kým ten super zistí, že ich všetky nemôže pokryť. Veža H4 a černý H6. Malé prekvapenie, že si stalo H6 a bielý kráľ E4 vyliezol, černý kráľ F6. No ešte teraz, to vyzerá, keby ten čierny stal relatívne v pohode, že čo sa mu stane. Tak skúste spraviť nejaký dobrý ťah, jak by sme mohli ďalej pokračovať tým bielými. Dosiahli sme to pomerne hodne. Dali sme kráľa do centra, strelca sme kráľa centralizovali, čiže nemá zatiaľ žiadne protihru. Čo nám ešte zostáva? Veža H. Ešte raz? Veža H. Si videl? Si to G4, potom veža ustúpiť H4. Dobre, vieme to spraviť aj nejako efektívnejšie, ako veža H3. Veža H5. Je zbytočné tam dávať cez G3, keď môžem vlastne rovno nastúpiť. Takže sa nikdy nič nestane. Takže sa nikdy nič nestane, pretože červeň nemá ako pokryť H6. Čiže veža H5. Po červeň stojí veža D7, D4. No teraz, akože ináč toto sa tam vtipné, že po H4 G6 je to 0,1, lebo tá biela veža odtiaľ nevylezie, veža H6 kráľ G7. Ale Red je veľký pán na to, aby si nechal takto oklamať.
G4. No a teraz sa ten Romanovský rozhodol, že podobne ako keď zviera už zaženiete do toho rohu, ktorý už nemôže odísť, tak ono, len morčatá, ktoré vždy zahájili brutálny protiútok, tak tomu kamionu pekne chytali kúpať, tak sa rozbehli proste a snažili sa dokázať, že na to majú. A tuto je ten Romanovský podobne ako morča, ktorá otočí G6. Teraz vlastne FG6 je král G6, to by som neskal vôbec nič, čiže vezmem pešiaka. Tak. Král G5. Tak uhnem na najaktívnejšie pole na H7, že? Král G4. A teraz to vyzerá, že čierny spravil dobrú vec, pretože po FG je F5 mat. Celkom pekný. H3 král G5, FG, F5 mat. Nie, F5 mat, ale FG už je král G6, ale počam. To som vlastne nič nediskal. Teraz bude zahrať veľmi pekný zľak, ktorý to bude akože. Teraz proste ukončil úplne krásne tú partiu. F6. Si ideál? Zoberiem na F7. Po F6 sa vrátim král G5 a po nejakom veže v 7 musím meniť veže a král F6 a ten černý sa ubráni. A strelec E6 je brutalita. Malá brutalita. Vidno, že ten Réti robil celkom pekné štúdie. Štúdiový šachom parčiel. Teraz vlastne musím zobrať, lebo ináč je tam FG do šachom, čiže FE. A byli, že FG. Mal svoju músiu ten strelec. A teraz tento strelec je chudák fakt akože najväčší čupák, lebo je tisíckrát odblokovaný. No, chcem to treba trošku porátať, ale v princípe to rátanie nie je také ťažké, pretože teraz česlo čo je to D8. Bielý zobral na A7 a tých A4 som vracia aj s dividendami. Lebo sa ukázalo, že nie len, že sme nadrani proti dve, veža A6, ale zároveň nového pešiaka, ktorý je voľný. Čo je dosť dôležité. Stalo sa tak, G7. A týmto partia sa skončil, lebo bielý uteká trojným pešiakom, jeden čier nemá vôbec žiadnu proti, ten dostal také vedníky. G7. Král H6. Král H5. Král H7. A6. Veža D6. Znamená, že černý túto väžu poviazal na oboch frontoch. Postupci poviazal, pretože postupci. Čestlovec. Aha, tak, lebo veža D6 a poviadko, pretože král H7. Že bielý, tento král sa nemôže hýbať, pretože E4. Našťastie, zostal tu ešte taký mreňásek, ktorý sa vlastne nejak operáciu rozhodne. H4, H5, H6, G8, dovidenia. Čiže sa nemôže ani pohnúť. Skúsil S1, sa náhodou ste nepreviesť sem. Ukázalo sa, že nestihne. H6. Stolác F6 vlastne zahrám tak, že? Tu keď mi vezme, tak to mi nevadí, to už bývam, to už nezmám. No to že F7 radšej. Dobre. Ešte lepšie, takže F7. Nestratím na G7 za dlhú pešiakom. Takže tak, veľmi krásny príklad. Ukázalo sa, že aj tie nudné veci nemusí byť také nudné, ak sa zdá. To je spravil veža C4, veľmi presný ťah, zahral veľmi presný ťah A4, podarilo sa mu vytvoriť zo slabého pešiaka voľného potenciálne a potom presunul sa, štrikoval tu v tom centre, manevroval veľmi pekne, presunul sa na kráľovské krídlo, kde potom to zakončil taktickým útokom. Toto je taký kapoblankovský ideál, že správna stratégia je v vhodný čas podporená správnou taktikou, takú nejakou malou kombináciu. Keď ten čierny ostane v tej pozícii stále, ako to bude vyvíra? Ktorej? Namiesto G6 proste začne ťahať vežou. Môžeme sa tam vrátiť. Úplne na začiatku tej pozície, keď zahral G6, proste nemám to stáť. To myslíš asi... Ale 6, G7, H6 je... Asi v tejto pozícii, že? To je samozrejme dobrá otázka. Lebo... Ak by to takto realizoval, tak by vlastne tým zahodil tú pozíciu. Pešak je na 2 ešte teraz.
Nie, už nie. To som robil prvé, že na C4 sa robil A4. Na H2. Na H2, pardon. Na H2, ja som myslel na H2. Ako v tejto pozícii to proste nenastavíme ťahať, vieš, že... Dobre, tak stoj. No tak vieš, že aj 7. Takže A7, tak. Dobre, tak vieš, aj D7. D7 šach. No zoberiem. HG, šach. Ale Kráľa sedem. 7 ťa. Tak. Kráľa 8. Šach. Kráľa 7. Ešte sa môžeme spraviť F6. Môžeme to môžeme robiť aj F6. Po F6 na kráľ G8. Nie, to je večer G7. Ten šach je dobrý náš. Šach je dobrý. Keď ukážeš na C8, tak, alebo nie? aj na C8. Možno tak. Som vlastne zaobežil. Ten je taký trošku som. A ja som ale chcel tej pozície iné, že keby na začiatku tej pozície, neviem, či to je. No, povedz. Keď na začiatku tej pozície bola ťahu biel, to všetko závislo od toho ťahu veža C4. Áno. Takže či má tam až takú výhodu, vieš, keby bol na ťahu čierny, tak ja sa s tým stopom C3. To neviem, to som neskúmal. Nie, akože jedná sa mi o to hodnotenie tej počiatočnej pozície. Áno, však ja chcem sa k tomu vrátiť, lebo chcem postaviť poriadne. To boli pešiak H2, G3. Ja mám diagram. Čiže tak, že by sa stavil zase 3 na úvod, áno? Hej, že by bol čierny na ťahu. Kráľ je G8, kráľ pešiak na H7. Dobre. Čiže na H7. Lebo sme sa snažili nejak akože tých strelcov tam nejak to hodnotiť, ale... Áno. Čiže spraviť sa 3, teda? D8, tak, áno. Dobre, ale tak spravím si A4, lebo to... Áno, to vím. To Ríšo hovoril, že to je dobré. Čiže spravím A4. Potom ďalší tak spravím tak, povedzme. A to ináč, keď super nemá protihru, tak toto je také užitočné schematické myslenie, že vlastne zistíte, mentálne si skúsite predstaviť, že pokiaľ to až môže ísť tá pozícia. No a teraz vlastne hlavný rozdiel je v tom, že nezastav sa na D5 možno tak ľahko tým strelcom, ale v princípe by som ho mohol dostať na C4 niekedy. Že ak by som dosiahol toto, budem ďalej snívať, dobre? Ak by som dosiahol toto, tak vlastne mám veľmi podobnú pozíciu s tým, že nemám vežu na H5 akurát. Môžem spraviť na G4, tak sa tam aj tak pokúšať dostať. Čiže v princípe tá pozícia má potenciál, aby sa stala rovnakou. Ty by si v tomto okamihu asi musel nejakým spôsobom brániť tomu prevodu toho bieleho strelca niekam do oblasti C4. A otázka je, či to dokážeš, lebo tu sa dve povia. Beža D6. Dobre, tak spravím normálne tak. Sa nedá zahrať. Zaštekujem tak a tak proste kráľa 4 a CD5 späť prináša. Akože je to náročnejšie, možno môže niekedy C4 skúsiť, aspoň nejakú proti. Môže tam, vieš, ten čas využiť, dobre, jasne. Keby som možno aj ešte tú pozíciu. Možno sa švihol tak, že pozíciu čierny C4, ale... Akože určite máš viac šancí, ale v princípe úplne hluchou hrou to neobrániš. Musíš akože v nejakom okamihu musíš vymysleť niečo aktívne, ale ináč si asi vlastne preklopnú do tej istej pozície. Čiže myslím si, že ten biely má akože potenciál má. Úplná rovina to nie je, ale čisto aj na videu to asi splní. Takže tak. Dobre. Čiže druhé pravidlo máme za sebou.